Milí rodičia, milí učitelia, milí žiaci, želáme vám veselé Vianoce a šťastný nový rok! Zahrad za domy stál raz jeden domček, taký obyčajný, celkom maličký. Bývali tam dve deti, Janko a Anička. Bývali tam celkom sami, nemali otca ani matku. A vlastne nemali vôbec nič, len jeden domček. No nebolo im ľahko. Nikto im nepomohol. Nikto sa o nich nestará. Do pánočku nezaviazal, do jesku nepopúkal, rozprávočku neporozprával. No všetko museli robiť sami. Živili sa aj tí, čo našli v nedalekej hore. Jedného dňa sa práve vracali z hory. Janko, ja som hladná. Neboj sa, Anička, o chvíľu sme doma. Natrháme si tie dobré jablčka, nabájme si tú dobrú polievačku z tých húb, čo sa minulé nazbiera. Janko, ale to bude dlho trvať a ja sa zvládam teraz a veľmi. No dobre, pozri, tu je jablčko, poď natrháme si jablčko. Ponúknite sa, detičky, skúďme aj sladučke. Krásne sú, veľké a červené, a voňavé a mňa. Také dobré. Veru, už dávno som nejedol niečo také dobré. Janko, vidíš to, čo ja? Kde? Tak, aha, niekto tam je. Máš pravdu, a vyzerá, že to bude pokoj. Poď, ideme bližšie. Dobrý deň, babičky. Dobrý deň, čo sa nám stalo? Dobrý deň, deti naše. Tu ja s strašným brechom sa trápim. Už ho nevládzeme odniesť. Nebojte sa, babičky. Ja mám skrytosť. Rád vám pomôže. Hej, ľudko je to. Ďakajte si. Celý deň sme ruce predávať. Už sme len unávať. A vieš čo? Za to, že si nám tak dobre pomohol, môžeš si jeden príde. Ale čo to? Už je naša vera. Aha, už pretečie. Hrnček
slovo nemohla spomenúť. Nemajme jej to za zle, veď bola ešte malá. A čo vy, deťa, milí rodičia, poznáte to záverečné slovo? Veru tak, je to čarovné slovíčko, ďakujem. Našťastie nám to pribehlo, keď pala ohromu a rýchlu povedal. Ďakujem, Janče, už to. A vám všetko je stalo. A že vám len potrebujú dobre srdce, mohlo ani to všetko ten neporiadok poupratovať. This is a song that I play in a game that's so much fun to play. You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day. Just do it! Have you got it? Now it's going to be your turn to try that bloody voice. You do it real well, it's soft and the grip that we're going to start. Here we go. What's wrong now? Oh, are you ready? Yes, thank you. The good thing about this line is that the rhythm will never change. But the things we're going to climb that seem a little strange. Understand now? Thank you.